V priestoroch kultúrno-osvetového centra sa v útorok 25. apríla uskutočnila príprava predsedov krízových štábov miest a obcí okresu Skalica. Okrem predstaviteľov samosprávy sa na stretnutí zúčastnili aj členovia Bezpečnostnej rady Skalického okresu, vrátane okresného riaditeľa policajného zboru Jozefa Obucha, okresného riaditeľa hasičského a záchranného zboru Jozefa Jankoviča a zástupcu ozbrojených síl z vojenského útvaru v kuchyni Miroslava Oravca. Medzi hlavné body stretnutia patrilo vyhodnotenie úloh za minulý rok v oblasti krízového riadenia a aktuálne úlohy na rok 2023. Vedúci odborov okresného úradu Skalica vysvetlili aktuálne otázky v oblasti životného prostredia a katastrálneho územia miest a obcí. Zástupcovia záchranných zložiek oboznámili všetkých prítomných o bezpečnostnej situácii v okrese a súčasných problémoch na úseku požiarnej ochrany. O súčasnej epidemiologickej situácii v okrese informoval regionálny hygienik Lubomír Šarabok. Riaditeľ regionálnej veterinárnej a potravinovej správy v Senici Tomáš Hurban predniesol správu o epizootickej situácii v okrese Skalica. Na záver prednostka okresného úradu Skalici Anna Abramovičová poďakovala zástupcom mesta Holíč vrátane primátora Zdenka Čampala za poskytnutie priestorov pre odbornú prípravu a všetkým prítomným za účasť.